Vítajte pri ďalšom videjku z lesa. Pekný peň. Dám to tam 3 technikami. Najskôr zárukoveď a hlavicu na otáčku. Klasika, nospin. Trafil som si nôž. A nakoniec militári. Preto tam až na ten trafený nôž, ale nevadí. Ale dnes som tu mal aj spoločnosť. Moc toho nenahovorila, ale bola so mňou nejaká srnečka. Tak, pozrieme sa na nospy, na militári. Sú tu obidva. Takže 3 techniky. Tá prvá neviem, jaký má názov. Ale je to tu pekne. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.